Kam ideš? Povedz mi, kam lezieš. No kam asi? Ja musím tiež. Deti, kakao je na stole. A keď sú prázdniny, to neznamená, že budete vyspávať až do obeda. Dobré ránko. Dobré ránko. Tie sú pre mňa? A tu je ďalšia ovocná kytička. Katke. Ležala na prahu. Ďakujem. Škoda, že nie som návšteva. Raňajku slušne. No tak, deti, jedzte. A ty sa, Katka, nehanbí. Pochutnaj si ako doma. Kým sa teta nevráti, zostaneš u nás. No, od Jožka by som to nikdy nebola čakala. Veď to má u mňa schované. A nezabudnite na zajace. Ak vám to nebude vadiť, ja si odskočím niečo vybaviť. Božiatka, nebyť mňa, tak umriete hladom. Poď sa napásť, ale neuteč. Čo by som vám len tak dala? V dome nie je ani suchá kôrka. Toto by mne stačilo? Čo tu robíš? Špehuješ? Nie, prišiel som len za tebou, aby si nebola tak sama, lebo ja som tiež sám. Pochop to. Potrebujem takých 5, alebo 10 kg zrna. Zaplatím to. To nepíšte. Prosím ťa, na čo je tebe zrno? Snáď si nekúpil záhumienok. Ale sa ti dobre špásuje. Tebe nekrakorajú sliepky celú noc. Katka, poď sem! Tu sa dajú mariny oberať hrablami. Máme ich dosť. A keď tak nám Janko pridá, že? Jasné. To sa môže stať iba mne. Počúvajte, s tým by sa malo niečo urobiť. S čím? No predsa s Vierkou a Jožkom. Niečo urobiť.
To sa povie. Lenže čo? Nemám to ešte premyslené. Ale musím vziať rozum do horsti, aby to bolo raz navždy. Katka! Chlapcov do toho nepleť. Sú v týchto veciach nechápaví. Mať také kúpalisko v Bratislave, tak vo vode aj obedujem. Vy nemáte kúpalisko? Ale máme niekoľko. Takže keď chcem vojsť do vody, musím pár ľudí odstrčiť, aby som si urobila miesto. Tu je to fajn. Veď som tu s našou pionierskou skupinou odpracoval najmenej 1000 brigádnických hodín. Nezveličuj. Naša brigáda tu betonovala. Netáraj. Kto tára? Ty táraj, daj mi pokoj. Počkajte ma! Navláčila vás sem, teraz by nedbala, keby ste skapali. Heš! To baroma. Bohatstvo. Idem do krčmy. Keď sa dospelí nevedia dohodnúť, treba im pomôcť. No, lenže po dobrom to s nimi nejde. A čo máme podľa teba urobiť? Mali by sme im posielať výhražné listy, že keď sa nevezmú, tak... Tak čo? To ešte neviem. Keby tak žila Lacinových babka, tá vedela zariekavať. Martin, to je nápad. Decká, ide sa domov. Ako nápoj lásky uvariť máme za tým účelom, aby osoba, ku ktorej v sebe náklonnosť prebudiť hodláme, po jej užití splanula láskou nesmiernou. Vy tomu rozumiete? Ty nie? Veď je to úplne jasné. Že, Katka? Ale my nechceme predsa nikoho prebudiť. My chceme, aby si Jožko vzal Vierku a nebol taký strašný undrož. Ty nám tak dávaj rozumy. Evka, čítaj ďalej. Najsám prv necháme dažďovú vodu v medenom kotlíku ohriať a potom pridáme za hrst láskavca. Tiež musí sa pridať rovnaký diel čerstvého papradia za mesačnej noci natrhaného.
šibe, to som ja. Ku všetkému tomu prisypať treba priehrštie jalovcového koreňa, jemne nastrúhaného. I 13 bukvíc prihodiť treba. I nejakéto šupiny krídiel motýlov nočných. K tomu pridať vlas osoby milovanej a s ostatkom celým na prach rozdrtiť treba. A kvôli tomuto som stával už o 4:00. A ja som dostal pár záv, pretože som máme zničil strúhadlo. Odrel som si aj 2 prsty. Chýbajú iba tie šupiny motýlých krídiel a vlas milovanej. Priložte pod kotlík a miešaj, rýchlo. Tekutinu túto v dobe polnočnej zovrieť nechaj a potom ju bez ustania miešaj polhodinu celú, pričom tu zadrž veškeré klianie a zlých znamení nedbaj. Počuli ste? Bojko, veď je to sova, ty somo. Nesmie sa nadávať. Nemali by sme radšej toho nechať. Tam! Janko! Janko. Čo tu robíš? Prečo nespíš? Utekaj domov, padaj. Padaj, padaj. Vzal som z domu trochu ryb bez lového vína, aby im to lepšie chutilo. Ukáž, ja ti pomôžem. No daj. Počkaj. Ja som na niečo zabudol. Chod sám. Ale čo jej mám povedať? Jednoducho a jasne, že jej to poslia tvoja mama proti kašľu. Potom to si ju má zobrať. Čo máš dobrého, maličký? Že sa tak oblizuješ? Ale je to pre slešnú Vierku. Aby si ju vlastne poslala jej to moja mamička, aby nekašľala. Tiež ma to nejak. Ukáž? Vyskúšam to. Ale nie, vy si Vierku nemôžete vziať. Že neutekala za Vierkou. Podívajme sa. Ten Lacina behá ako mladík. Toto lieku ani nezakašľal. Od akého lieku? Ochutnajte, je proti kašľu. Pozri sa. Vieš, braček, ani sa nečudujem, že to dievča od neho ušlo. Ak ju preháňal tak ako nás. A je to už druhá, čo mu ubzikla. A keď som mu dohováral, tak ma skoro preťahol francuzákom. To je odmena za naše mäkké srdiečka. Veru? Nemáte tu náhodou vy dobráčikovia útlocitný otvárač? Je, Jožko. Ani sme nezbadali, kedy si prišiel. Prosím. Teraz sa to len rozkrúti. Ja vás tak preženiem, že budete za mesiac štíhli ako prúty. Na to môžete vziať jed. Nevravel som ti? To nie je človek. To je pohonič.
Jožko! Jožko! Poď sem na chvíľu. Ale sme mu to zrátali, čo? Človeče, čo to ten Jožko pije za pivo? Na, veď je to ako blen, až mi z toho jazyk trpne. No nech som tlk, ak je toto, počkaj. To je skysnutá sedmička. Alebo že by niekde otvorili extra pivovar a k nám to ešte nedošlo. Čo? Braček, mám sa... To máš z toho, že si toľko na... A naozaj mi to posiela tvoja mamička? No, že stačí pár kvapiek aj po kašli. Ale veď ja nekašlem. S dovolením. Ja to vyskúšam. A tuším, som prechladnutý. Fľaša! Okamžite vrať tú fľašičku, lebo nám Jožko zostane na ocot. Tak krásne sme to varili. A čo sme si pritom užili strachu? Ráno som sa schválne pýtal uja Jožka, kedy si konečne zoberie Vierku. Oj, mali ste ho vidieť. Veľa nechýbalo a bol som na onom svete. To by ani nevadilo, ale čo si teraz počneme? Ešte šťastie, že si neglgla Vieročka. Ale kde je Janko? Janko! Janko! Kde si? Tu, čo stále chcete? Na teba, aby si človek kupoval nervy. Nevraveli ste mi, aby som to podržal? Jej, pozrite. To je aj moje tricko. Juj, moje trenérky. Ale keby si chcela, tak ti ich požičiam. To auto je naozaj vaše? Nie, ukradol som ho. Nevymenili ste ho za traktor? Do Balci to ideme. Keby tu bola naša mamička, tá by vám dala. Miláčik, ešte ti nikto neodtrhol ucho? Ty s ním pôjdeš? Nasadni. Nebudeme ľuďom robiť cirkus. No? Pozri, Katka. Chcem len jedno.
aby si sa mi neplietla do súkromia. Vaša partia nech si robí, čo chce. Ale Vierku a mňa nechajte na pokoji. Pretože týmto veciam vy nemôžete rozumieť. No dobre, mali majú poslúchať. A kto mi prislúbil, že mi ukáže jelenia? A kto mi ho dodnes neukázal, no? Tak počkaj. To je niečo celkom iné. No áno, keď klamu dospelí, tak je to niečo celkom iné. Len pomaly. Veď tu nie si posledný deň. A jelen nie je Ajax, aby priklusal na zavolanie. Môj deduško bol hájnik. A musel som mu pol roka čistiť flintu, ládovať patróny, kým ma vzal do lesa a ukázal mi pár roháča. A raz... Čo bolo raz? Detko vždy rozprávali, že raz do roka sa schádza pri studničke na čistinke vysoká zver z celého okolia. Obrovské stádo jeleňov, lání a srniek, muflónov a že ich je toľko, ako nikde nevidíš po kope. Lenže to nemôže vidieť hocikto. Iba ten, kto má dobré a čisté srdce. A ty? Ty si ich videl? To už je strašne dávno. Tak dávno, že ani neviem, či je to pravda. Že tam nesmieš. Deťom do 10 rokov vstup zakázaný. A ja tam chcem ich, chcem. Chcem vidieť tú lietajúcu ženu. Ak ma so sebou nevezmete, poviem ocovi, že si mu minulo ukradol jednu cigaretu. Jasné, ideme všetci. Decka, ja mám nápad.